Príjemný a zdravý spánok začína výberom správneho matraca. Výber matraca či roštu nie je preto dobré podceniť, aj keď nejde o výdavok, ktorý robíte len raz za život. Vybrať si ten ideálny nie je vôbec jednoduchá záležitosť. Materiály aj technológie napredujú míľovými krokmi, takže ponuka v obchodoch je v skutku rozsiahla. Matrac by mal navyše spoľahlivo slúžiť aj desiatky rokov. Pokiaľ pri výbere šľapnete vedľa, môže to mať negatívny vplyv na oporný systém, ale aj celkové fyzické a psychické zdravie, čo je nebezpečné najmä u detí. No uznajte, čo je horšie ako zle vyspatý človek. Zdravý spánok je dôležitý pre vaše psychické aj fyzické zdravie. Pokojný spánok zaručí ideálna tvrdosť matraca. V žiadnom prípade sa nedajte ovplyvniť starým matracom, na ktorý ste boli zvyknutí. Po akom tvrdom matraci treba siahnuť, napovie telesná hmotnosť. Ľudia s vyššou hmotnosťou majú voliť tvrdšie matrace, pre nižšie hmotnostné kategórie sú určené mäkšie matrace. Nosnosť matraca je priamo úmerná výške jadra, lebo spravidla platí, čím je vyššie jadro, tým je vyššia i nosnosť matraca. Vplyv na tvrdosť matraca má aj spôsob spania. Ak väčšinu noci prespíte na chrbte alebo na bruchu, preferujte tvrdší matrac, no a naopak na spánok na boku je vhodnejší mäkší matrac. Deti potrebujú na zdravý rast pevnejší matrac so strednou tvrdosťou a pre staršie ročníky sú vhodnejšie mäkšie a elastickejšie matrace. Tvrdosť matracov sa pohybuje od 1. do 5. stupňa tvrdosti. K najpreferovanejším vyhotoveniam patria matrace so stupňom tvrdosti 2 a 3. Uspokoja potreby prakticky každého. Tvrdosť matraca je priamo úmerná vašej váhe. Stupne tvrdosti matracov. Tvrdosť číslo 1. Tieto extrémne mäkké matrace sú vhodné najmä pre osoby s nižšou hmotnosťou a pre prechodné spanie, teda na chaty a chalupy. Tvrdosť číslo 2. Tieto matrace sú vysoko elastické, ideálne sa prispôsobujú tvaru tela a udržujú chrbticu v rovine. Užíva ich široká škála zákazníkov, najčastejšie ženy, ale aj muži v rôznom veku. Tvrdosť číslo 3. Tieto matrace uprednostňujú predovšetkým muži, mladší ľudia a všeobecne zákazníci, ktorí požadujú tvrdšie spanie. Tvrdosť číslo 4. Túto tvrdosť matracov uprednostňujú zákazníci vyššej váhovej kategórie a muži v strednom a vyššom veku. Tvrdosť číslo 5. Tieto matrace uprednostňujú zákazníci vyššej váhovej kategórie. Dvojaká tvrdosť. Veľmi zaujímavý variant tvoria matrace, ktoré majú z každej strany odlišnú tvrdosť. Zákazník si potom zvolí tú tvrdosť, ktorá mu momentálne vyhovuje. Tieto matrace sú ideálne pre manželský pár. Do manželskej postele si namiesto jedného veľkého zaobstarajte 2 malé matrace. Spolu s partnerom či partnerkou si na svoju stranu lôžka môžete vybrať model s tvrdosťou, ktorá najviac zohľadňuje vaše preferencie a telesné proporcie. Ak chcete tvrdosť postele zjednotiť, umiestnite na vrch veľký ľahký krycí matrac, tzv. Toper. Položením latexového toperu na pôvodný matrac zaručíte nepremokavosť povrchu. Pri výbere správneho matraca z hľadiska materiálového zloženia sme pre vás pripravili prehľad jednotlivých typov spolu s ich výhodami. Pružinové matrace sú vzdušné, majú dlhšiu životnosť a sú odolnejšie proti plesniam a roztočom. Penové matrace sú univerzálne, vhodné pre rôzne typy roštov. Sú tiež odolné proti škodcom, skvele sa prispôsobujú ľudskému telu a sú ľahké. Matrace s prírodnou výplňou. Sú perfektne vzdušné, spĺňajú náročné hygienické podmienky a majú vysoký podiel prírodného kaučuku či kokosového vlákna. Špeciálne matrace. Kombinované matrace, tiež známe ako hybridné, majú v sebe rôzne druhy výplní, často penu a pružiny, čím sa kombinujú ich najlepšie vlastnosti. Sendvičové matrace. Toto označenie naznačuje, že matrac bol vyrobený z 2 alebo viacerých materiálov, napríklad spúr a HR peny, čím sa zlepšuje jeho kvalita a životnosť. Vrstvy sa pravidelne striedajú, či možno pri výrobe dosiahnuť úplne jedinečné vlastnosti. Matrac môžete podľa svojich aktuálnych potrieb otáčať, to znamená raz máte matrac mäkký a inokedy tvrdší.
Futónové matrace sú súčasný trend v bývaní. Pôvod majú v Japonsku a v interiéri urobia veľký dojem. Dajú sa položiť na zem na klasický rošt do rámu pohovky. Oproti tým tradičným sú hrubšie a pohodlné. Vďaka zmesi peny a bavlny či kokosových vlákien sa krásne priľnú k vášmu telu. Latexové matrace. Tieto mimoriadne komfortné prevedenia patria k tým mäkším. Zväčša bývajú k dispozícii v stupni tvrdosti 1 a 2. Tým, že sú aj veľmi elastické, prispôsobia sa tvaru vášho tela. Vynikajú tiež dlhou životnosťou a stálosťou parametrov. Stred matraca sa v záujme dosiahnutia väčšej tuhosti prekladá kokosovými vláknami, pur alebo HR penou. Latexové modely nepoužívajte vo vlhkejšom prostredí, nakoľko obsahujú vysoký podiel prírodných materiálov, nie sú natoľko priedušné. Z toho dôvodu by sa im mali vyhnúť aj nadmerné potiaci sa ľudia či osoby s alergiou na latex. Tento typ matraca je vhodný skôr na lamelové rošty. Pevná doska mu veľmi nepristane. Penové matrace pochádzajú z rôznych druhov pien s rozdielnymi vlastnosťami, ktoré možno kombinovať. Ich prednosťou je univerzálnosť. Môžete vyberať spomedzi rôzne tvrdých modelov. Matrace sú vhodné na všetky typy lamelových a latkových roštov. Pri výbere typu matraca či roštu odporúčame navštíviť špecializované predajne, aby ste si v prípade potreby mohli výrobok vyskúšať. Výber správneho roštu a matraca. Neodmysliteľnou súčasťou kvalitného matraca je tiež vhodný rošt. Vydrží dlhšie ako samotný matrac, preto by ste doň mali investovať väčšiu sumu peňazí a vyberať s rozvahou. Rošt pomáha rozložiť váhu tela, udržuje chrbticu v prirodzenej polohe a pomáha prevetrávať matrac aj lôžko. Ak si teda kúpite kvalitný matrac, ale podceníte výber roštu, efekt sa minie účinkom a kvalita spánku bude len polovičná. Pritom investície do kvalitného roštu sa oplatia a môže vám vydržať pokojne aj celý život. Najlepším variantom pri kúpe roštu je, ak ho vyberáte spolu s matracom. V opačnom prípade máte o niečo obmedzenejšie možnosti výberu. Predstavíme vám vhodné kombinácie. Lamelový rošt sa hodí pod penové, latexové či sendvičové matrace. Latový rošt na prúžinové a taštičkové matrace. Segmentový rošt na penové, prúžinové, taštičkové, sendvičové a latexové matrace. Výber roštu úzko súvisí s výberom matraca. Pevný lamelový rošt patrí ku kvalitnejším roštom, ku ktorým sa oplatí zaobstarať aj kvalitnejší matrac. Pri nákupe sa sústreďte na to, z akého materiálu lamely sú. Ideálnou voľbou pre rám roštu je buk, ktorý má väčšiu nosnosť a tvarovú stálosť. Pre lamely je ideálna breza, ktorá kombinuje pevnosť a pružnosť. Na počte lamiel nešetrite. Tu platí priama úmera, že čím viac, tým lepšie, pretože rošt preberá od matraca zaťaženie. Matraca nesmie prehýbať a musí mať v rošte absolútnu oporu. Trochu lacnejším variantom sú rošty poskladané zo smrekových alebo brezových latiek, najčastejšie spojovaných popruhom. Latkové rošty sú vhodnejšie pod prúžinové a tuhšie penové matrace. Prevedenie z latiek síce neprúží, preto patrí medzi najpevnejšie rošty, za to však zabezpečia potrebnú priedušnosť a ochranu pred vznikom plesní. Pri výbere roštu dbajte na dostatočnú vzdialenosť medzi pevnými latkami. Tá by mala dosahovať maximálne 4 až 6 cm. Pri jej prekročení by hrozilo deformovanie matraca. Segmentové rošty sú tvorené nezávislými segmentami, ktoré lepšie reagujú na zaťaženie a lepšie roznášajú tlak. Vďaka tomu najlepšie dotvárajú váš matrac. U niektorých môžete dokonca nastaviť tuhosť jednotlivých segmentov a nastaviť v rôznych zónach ideálnu tvrdosť. Sú považované za špičku medzi ortopedickými roštami. Špeciálne polohovacie motorové a výkopné rošty spadajú do drahšej kategórie roštov pre svoje špeciálne vlastnosti a funkcie. Tie uľavia boľavému chrbtu, poskytnú komfort tehotným ženám aj seniorom. Rozhodne sú tou najlepšou možnou voľbou. Ak sa rozhodnete pre polohovací rošt, musíte k nemu zvoliť vhodný matrac, ktorý je pružnejší a dokáže kopírovať jeho pozíciu.
Veríme, že sme vám v tomto vlogu pomohli pri výbere matraca a roštu a že sa vám odteraz bude spať rozprávkovo. Pre ďalšie skvelé rady sa prihláste na odber nášho kanála.